Vážení moji milí moji, sledujete René Talk Show? Musím sa ovládať. Mám tu vedľa seba jednu z najkrajších žien Slovenska, jedna krásna športovkyňa. Je to Barbora Števulová. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Snowboardistka, nemáš zač. Barborka, jak to, že snowboarduješ? Však to je také chlapčenské, nie? Tak veľa športových chlapčenských a robia ich aj ženy. Ja tomu rozumiem, ale jak si sa dostala k takejto pičovine? No, tak lyžovala som najprv, klasika, potom som začala snowboardovať. Čo si ich zlomila tie lyže, že si sa dostala na snowboard? Prestalo ma to baviť. Frajera máš? Možno. Jaj, možno! Takže len spolu spávate? Možno. Jaj, možno! Takže hej, takže podol kýbel do studne, dobre. A rado sa zabávaš? Hej, veľmi. Hej? Hej. Chodíš na diskotéky a tak? Nevrajím, že na diskotéky, ale chodím do klubov, do barov. Do ktorých klubov a barov chodíš, aby som ťa mohol nájsť? Do New Spiritu, to si chcel počuť? Tam chodíš! Ježiš! A čo tom New Spirite robíte? Opíjate sa tam? Tak aj. Aj? Nie je to veľmi intelektuálne. Není. Tak a radšej by si išiel na nejakú diskotéku medzi vyštafírované pipišky a nagelované. Ty nezvykneš byť vyštafírovaná? Nie. Nemáš to Vyzerám, rada? že sa Nie, štafírujem. vyzeráš tak športovo, krásne, oblečená, opálená si napriek tomu, že si akože snowboardistka. Laci nedoniesla, ale nevadí. Ale ty si z Banskej Bystrice pôvodom, tak čo robíš od 16 v Bratislave? Toto mi vysvetlí. Ja keď cestujem furt za tým snowboardom a za tým snehom, tak mne bola Bratislava vždy taká najlepšia prestupná stanica. Takže ty tu máš aj byt a už tu bývaš? Nemám tu byt, som tu v podnájme a si bývam tu študovala? Nie, teraz idem až do školy. Vážne, na strednú? Na vysokú. Jaj, že na strednú, to by bolo neskoro. No, a čo budeš študovať? Idem na Fakultu managementu? Nie, marketingová komunikácia. To je tu najľahšie v Trnave, nie? Áno, to je taká pičovina. Dobre, to končia všetci a potom sú moderátori v Markíze. Prečo si ty napríklad nebral aký šport? Napríklad Fakulta telesnej výchovy, tú Kotrmelcovú vysokú, vieš? A čo by som potom robila Kotrmelce. s takou školou? No, normálne by si mohla robiť to, čo aj s masmediálnou komunikáciou. Nič. Ďakujem. Barborka, ako ty si sám priviezla na tom snowboarde, neviem, ako si sem letela asi po vzduchu, ale nemohol by som si ho vyskúšať? Nie. Nie? Môžeš. Tak môžem alebo nemôžem, tak jednoznačne. Môžeš. Joj, tomu sa teším. Odpadlo mi, lebo chcel som si vždy stať na snowboard a neodvážil som sa. Tak máš dobrú príležitosť. Tak ja som tu a ideme! Do piče. Neviete, drahá je tá doska. Tantaralatatata! Konečne Lokafilmy na DVDčku. A Plišťa Lakatoš takisto tunak na e-shope, klikaj.